ja som si zvykla bývať vetrou smerom z Maniky a chodím tak, že len v tričku a vôbec tu celý deň. Že začať dvojku jazdí? Počula som, no. No, teraz sa neviem pomoráme. Neboli pri první, ste čekali. Áno. Na seba si to natoč. Musím to nám vyhrať. No hovor s tými posádkami opačným smerom. My máme podplatenú kormidelničku. Mňa musíš dať do, vieš, do Photoshopu. Máš kamerku? 9,8, ja som... Zastavme loď! Celá loď! Na pol všetci! 20 sekúnd!